Daj si dislike na video. Vyskoč z okna. Oh my God! Aký má výkon tvoj počítač? A který tě nenechá zbytečně čekat? To si děláš Hádanka, čo má krk bez hlavy a telo bez nôh? 2,000 years later. Tvoja mama. Je to fľaša. Mal si dubajskú čokoládu? No, ešte nikdy som nemal dubajskú čokoládu. Daj si dubajskú čokoládu. Asi by som si mal dať dubajskú čokoládu, lebo už mal aj Andrej Babiš. Ale kde ju nájdem? Jo, lidi, víte, co byl před chvilkou udělat Honza? Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Nakupujem v Lidli, obľúbený obchod môj. OK ľudia, teraz vážne vám chcem niečo brať. Ja som strihal toto video 22. A potom mi že ty vole, veď oni to už nemajú v Lidli. A takže vidíte aspoň aký som koko. Takže z tejto úlohy bude asi úplne hovno. Takže GG, ideme na ďalšiu úlohu. Hoď svoj počítač o zem. PLS. Napíšte ďalšiu úlohu do komentára a zatiaľ čau.